Budeš. Tento môj kanál, tieto tradičné konferencie, väčšinou štartuje správa Európskej komisie národných potrav referiem a špecifické odporúčania správa Európskej komisie, ako ich formujú všetkým krajinám, samozrejme s dôrazom na Slovensko. Myslím, že to bol minulý rok, podobnú debatu štartovali rovnako špecifickými odporúčaniami komisie, ale viac sme sa dokonca v tom presahu venovali téma antikorupcia a reforma verejnej správy špeciálnym dôrazom na justíciu. Tento rok fokus toho kanálu bude trošku iný. Ja myslím, že nikoho neprekvapí, že si organizátori vybrali práve tému energetickej únie a organizácie s energiami. Samozrejme, opäť fokus bude na Slovensku. Rada by som privítala hosti tohto panelu, ako možno vidíte, trošku malým zmenám, oproti niektorým avizovaným menám. Rada by som ospravedlnila pána poslanca Budackého, ktorý za zdravotný dôvod som chcel včera ospravedlniť. No ale privítali by sme v našom paneli v prvom rade pána poslanca Nedávu, pani Lívie Vašákovú, ekonomickú radkyňu na zastúpenie Európskej komisie v Bratislave, ktorá teda rieši ekonomické plány, ale samozrejme veľmi silný background v energetike. Po mojej ľavej strane tu máme pána Ondreja Studenca, ktorý dnes zastupuje Republiku úniu zamestnávateľov a je výbor, ktorý sa venuje energetike. No a po mojej ľavej strane tu máme hosta z Polska, je to pán Tomáš Dabrovský, ktorý je z Inštitútu pre výkonné štúdie v Varšave a v súčasnosti je na študijnom výmenom pobyte v Slovenskej spoločnosti pre zahraničné inštitúty. Takže dáma a páni, vítajte. Možno bez ďalších výtečných príťahov by som na úvod poprosila Lidiu Vašákovú, aby jednak predstavila správu Európskej komisie k národnom potravom reforme, špecifické odporúčania, kde budú hovoriť o problémy investícií, a potom prejdeme na energetiky a tiež možno vysvetlím tú záhľadu, prečo odporúčanie energetiky sa tento rok neobjavilo medzi tými základmi, ale to bolo čo skôr viac. Dobrý deň a ďakujem za slovo. Ako vidíte, téma mojej prezentácie je odporúčanie pre Slovensko, energetika, investície, ako to všetko spolu súvisí. To je niečo, čo sa pokúsim vysvetliť v rámci svojho 10-15-minútového príspevku. Začala by som investíciami. Už to bolo spomínané aj pánom podpredsedom Európskej komisie, pánom Šeftovičom. Objem investícií v celej Európskej únii je nižší, ako bol dlhodobý trend, na ktorý sme boli naučení. Keď sa pozrite na graf, tak tam vidíte vlastne tú tenkú modrú čiaru, ktorá znázorňuje aktuálny trend. A potom je tam vlastne nakreslená takým tým ako hrubším modrým pásmom ten taký dlhodobý trend na základe historických observácií a je tam medzi tým asi 300 miliardová medzera. To je vlastne to, čo sa Európska komisia snaží riešiť aj v rámci svojej prvej priority, ktorou je zvýšiť investície. Práve k tomuto Európska komisia ako jednu z prvých vecí na začiatku svojho mandátu už v roku 2014 prijala investičný plán. Ten investičný plán nie je len o tom, ako dostať viac peňazí do podnikateľského sektora. Mnoho podnikateľov hovorí, že banky tak sedia na tých peniazoch a nevedia, ako ich využiť. Takže toto je len jedna z troch častí tohto investičného plánu. Tá druhá sa týka vhodných projektov. Aby sme tie peniaze vedeli nejakým slobodne využiť, sú potrebné projekty, ktoré by jednak boli rentabilné, alebo by boli rentabilné s malým pridaním, či už nejaké garancie, alebo peniaze z verejných zdrojov. V neposlednej rade, a to je niečo, čo je dôležité potom aj pre tému energetiky, ide o atraktívnosť investičného prostredia. Je Európa destináciou, kde by investori chceli investovať? Alebo skôr naopak si investori vyberajú iné regióny. Ešte keď som pracovala 10 rokov na generálnom riaditeľstve pre energetiku v Bruseli, tak veľa
kvalite regulácie, ale taktiež odstraňovanie regulačných obmedzení v kľúčových sektoroch nášho hospodárstva. Tento trend poklesu investícií sa týka aj krajín V4 a hlavne Slovenska. Slovensko, ako to vidno na prvom grafe, tak bolo premiantom v oblasti priamych zahraničných investícií v roku 1999 až v podstate do roku 2008. Kde tie investície boli výrazne vyššie ako v okolitých krajinách. V roku 2008, teda potom ako zasiahla Európsku úniu kríza, tieto investície klesli a sú nižšie vyjadrené ako percento HDP aj v porovnaní s inými V4 krajinami. Taktiež máme najnižší objem investícií do verejnej správy, tieto veľmi nepoklesli, ale v porovnaní s Polskom, Českou republikou a Maďarskom sme na tom stále najnižšie. Investície na Slovensku môže brzdiť nedostatočná kvalita podnikateľského prostredia. Tieto investície chýbajú potom pri rozvoji infraštruktúry. V oblasti energetiky je to napríklad energetická infraštruktúra, ale taktiež oblast energetickej efektívnosti. Dlhodobé ceny energií, ktoré sa spomínajú na Slovensku, či už aj zo strany Európskej komisie, ale taktiež podnikateľskými združeniami a jednotlivými podnikmi, taktiež môžu prispievať k nižšej atraktivite podnikateľského prostredia, hlavne ak okolité štáty aj tieto ceny nižšie. Ako na to vlastne reagujú odporúčania Európskej komisie? Tieto odporúčania, ak som to stručne priblížila, sú odporúčania, ktoré v rámci tzv. Európskeho semestra komisia v roku 2011 dala členským štátom. Tam zahŕňa rôzne oblasti, kde si myslí, že existuje možnosť zvýšiť konkurencieschopnosť, zvýšiť hospodársky rast a taktiež zamestnanosť. V porovnaní s predchádzajúcimi rokmi došlo k niektorým zmenám. Je to spôsobené jednak dôrazom na investície, čo vidno v tom, že text nových odporúčaní je kratší, ale je tam jasný dôraz na tie časti, ktoré majú makroekonomický dopad a ktoré sa týkajú investícií. Ale taktiež ide v podstate o to, že niektoré časti európskeho semestra alebo niektoré časti, vlastne, ktoré boli predtým pokrývané, sa budú pokrývať v paralelných procesoch. Bude väčšia diferenciácia krajín na základe toho, ako sa im darí v makroekonomickej oblasti. Teda krajiny, ktoré sa nachádzajú v procese nadmerného deficitu alebo v procese nadmernej nerovnováhy, budú mať viac odporúčaní. A tieto odporúčania taktiež budú obsahovať určité limity, určité deadline, do ktorých majú tieto odporúčania chodiť. Hlavné témy, na ktoré budú pokrývať, je zamestnanosť, zlepšovanie podnikateľského prostredia, zdravé verejné financie so zameraním na rast, odstraňovanie bariér o financovaní. Taktiež, čo sa často vyčítalo k európskemu semestru a odporúčania, bola slabá implementácia. Alebo teda to, že členské štáty neberú dostatočne vážne. Keď sa pozrieme na grafy, ktoré znázorňujú, ako sa implementovali odporúčania z rokov 2013-2014, tak vlastne na tých poločoch vidíte časti, ktoré sú tmavozeleným, to sú tie, ktoré sa podarilo implementovať, čo môže byť taká, neviem, necelá štvrtina. Keď to poviem optimisticky. Potom sú tam veľmi slabo zelené časti, kde došlo naozaj ako mizivému pokroku. A potom je tá lietná časť, ktorá sa nazýva, že sám progres, teda akože nejaký pokrok bol dosiahnutý. Je tiež otázne, že akým spôsobom sa meria, teda že ten nejaký pokrok nastal alebo nedostal. Čo je z môjho pohľadu ale dôležitejšie, je pozrieť sa na to, ako sa tieto odporúčania plnili v jednotlivých oblastiach. Takže na ďalšom grafe vidno, v podstate zelené časti, to sú tie odporúčania, ktoré sa podarilo naplniť. Slabo, oranžovo, slabo hnedo tie odporúčania, ktoré sa ako tak naplňajú. A potom červeným alebo tmavo oranžovým sú naozaj tie, kde sa nedarí dosiahnuť nejaký pokrok. A práve na tie by som sa chcela zamerať, je teda hospodársku súťaž a regulačný rámec. Tam napríklad spadalo odporúčanie Európskej komisie z roku 2014 zamerané na reguláciu v energetickom sektore. Potom je to oblasť hospodárskej súťaže v službách, verejná správa a šedá ekonomika a korupcia. Keď sa pozrieme na tieto sektory, tak sú to všetko sektory, kde je relatívne veľký vplyv už existujúcich subjektov.
ktorí sa ťažko vzdávajú svojich výhod. A je veľmi ťažko voči tomu bojovať. A je potrebná politická vôľa nielen na to úrovni Európskej komisie, ale aj na úrovni členských štátov, aby sa s týmito odporúčaniami dalo nejak pohnúť, aby sa mohli naozaj vykázať, že sa realizujú. Takže toto je v podstate aj časť, ktorá sa týka regulácie v energetike, hovoril pipeline po predsede Európskej komisie Šefčovič. Ako náhle chcete niekomu odobrať existujúce právomoci, v prípade napríklad regulátorov, presunutie právomoci na Európsku agentúru regulátorov ACER, tak všetci regulátori sa postavili proti tomu. Tak je to podobne aj v prípade ako týchto odporúčaní pre členské štáty, že práve tieto oblasti sa to pokrok dosahuje naozaj ťažko. Takže aké sú odporúčania v roku 2015 pre Slovensko? Vzdelávanie zamestnaného zdravotníctvo, niečo, čo v podstate komisia opakuje už viacero rokov. Problém zamestnanosti je jasný, naša miera nezamestnanosti je vyššia ako priemer EÚ. Máme tu určitú skupinu dlhodobo nezamestnaných, ktorú sa nám nedarí znižovať tak, ako sme si asi želali. Zdravotníctvo, tam ide hlavne o nákladovú efektivnosť sektora, vzdelávanie, inkluzívny proces, ale aj zvýšenie kvality vzdelávania. Zdaňovanie taktiež vyhrolo aj v predchádzajúcich rokoch, čo je nové, alebo čo sa možno podnelo takým iným rámcom, je podnikateľské prostredie a dôraz na investície. Vyplýva to jednak z toho, že je to hlavná priorita Junckerovej komisie, ale aj na základe tých čísel, ktoré som ukázala na začiatku, že v Európe máme problém s investíciami, takéto investície na potom. Prešla by som teraz k tomu, že energetika nefiguruje ako samostatné odporúčanie v rámci tohto zoznamu, napriek tomu, že tam bola v roku 2013 a 2014. Možno je to o to zaujímavejšie, že na základe hodnotiacej správy komisie po februári tohto roku sa určitá inštitúcia, teda regulačný úrad, veľmi krutko ohradil voči tomu. Avšak energetika vypadla z úplne iného dôvodu. Je to z toho dôvodu, ako už spomínal pán podpredseda komisie Šefčovič, že komisia bude zverejňovať správu o stave energetickej únie vždy na jeseň. A v podstate všetky odporúčania, ale taktiež ako ten rámec bude o mnoho širší, bude zhrnutý v tzv. Country fishy. Neviem, ako to správne zložiť vo slovenčiny, či háro v Ukrajine, alebo nejaký dokument v Ukrajine, kde sa pozrieme na rôzne oblasti energetiky. Pán Šefčovič spomínal, že tento country fish odovzdal včera zástupcom ministerstva hospodárstva, ktorý budú mať možnosť ho pripomienkovať a oficiálne bude zverejnený na jeseň. V tomto country fishy podľa komisia sa vyjadrí tak otázkam energetické regulácie, ako otázkam energetickej bezpečnosti, k výskumu a vývoju, k obnoviteľným zdrojom, k plneniu cieľov do roku 2030, ku konkurencie schopnosti energetiky. Zhrnula by som ešte možno pár záverov, ktorým komisia došla po svojej hodnotiacej správe v oblasti regulácie v energetickom sektore. Takže podľa našich údajov, ktoré vychádzajú jednak z údajov Eurostatu, ale taktiež z iných overiteľných dát, sú sieťové poplatky na Slovensku vysoké. Regulačný úrad, ale možno nejakí iní aktéri vraveli, že tieto štatistiky nie sú porovnateľné, nakoľko Eurostat má len tri kategórie ako členy ceny elektrické energie, a to sú vlastne čas za komoditu, sieťové poplatky a dane. Členské štáty majú relatívne veľkú voľnosť pri tom, ako sa rozhodnú naložiť s podporou pre obnoviteľné zdroje, prípadne podporou pre iné zdroje, môžu dávať do daní, môžu dávať do sieťových poplatkov, čo môže spôsobiť určitú neporovnateľnosť týchto údajov. Takže keď sa pozrieme na tento graf, vidíme tam ten šedý stĺpec, to sú údaje Eurostatu. Práve táto neporovnateľnosť údajov zaujala aj Európsku asociáciu Euroelektrik, ktorá sa snažila očistiť sieťové poplatky práve od tých častí, ktoré tam nepatria. A zamerať sa na to, čo sú vlastne len tie čisté sieťové poplatky za prenos a distribúciu. A to je ten oranžový alebo rúžový stĺpec, neviem, ako to vyhodnúť tam na slajdov. A tento stĺpec v prípade mnohých krajín, vrátane Slovenska, je výrazne nižší ako to, čo udáva Eurostat. Ale keď sa pozrieme na to porovnanie tých upravených stĺpcov,
tak taktiež Slovensko tam vychádza ako krajina s relatívne vysokými poplatkami. Toto podporuje aj tie ďalšie organizácie, to organizácia NCOI, teda tá, ktorá združuje prevádzkovateľov prenosových sietí, ktorá sa zamerala čisto len na poplatky za prenos. Tieto poplatky, v podstate ako vidíte podľa grafu, sú na Slovensku dlhodobo jedny z najvyšších, ale nie najvyššie. Tieto poplatky majú významný vplyv aj na koncové ceny a môžu znižovať atraktivitu slovenského investičného prostredia. Podľa posledných údajov Eurostatu, ktoré bolo zverejnené v máji 2014, sa síce slovenské ceny elektriny pre priemyselných zákazníkov dostali pod priemer Európskej únie, ale keď sa porovnáme s okolitými štátmi, teda so štátmi, s ktorými reálne súťaží do investície, tak tieto ceny pre priemysel sú stále najvyššie. Taktiež, keď sa pozrieme na ten graf, na ten prvý graf, tak tam sú ceny pre domácnosti. Vysoké sieťové poplatky sa odkladujú aj v relatívne vysokých cenách pre domácnosti, ktoré sa okrem Rakúska a nášho regiónu sú tiež najvyššie. V rámci energetickej únie, ktorej sa nebudem ako veľmi široko vyjadrovať, nakoľko už si spomenul pán predseda Európskej komisie Šefčovič, by som chcela spomenúť, aké konkrétne kroky sa plánujú v druhej oblasti, ktorá sa venuje integrovanému vnútornému trhu s energiou. Ceny a náklady za energiu sú samozrejme jedna z dôležitých položiek a komisie ide o to, aby sa stransparentnili tieto ceny. Aby sa rozšlenili jednotlivé položky, lebo potom to porovnanie jednoduchšie, aby nemohlo dochádzať k tomu, že niektoré štáty tvrdia, že tie údaje sú neporovnateľné. Komisia v januári 2014 zverejnila prvú správu o nákladoch a cenách energií a toto plánuje robiť po dvojročných cykloch. Ďalšia aktivita v tejto oblasti je aktivita zo strany Európskeho štatistického úradu, kde sa snažia rozšleniť tú cenu, ktorú momentálne majú len na tej časti. Podľa mojich informácií by tá cena mala byť teraz rozdelená na onoho viac položiek, napríklad by tam mali separátne prenos elektrickej energie, straty pri prenose, distribúcia, straty pri distribúcii, podpora obnoviteľných zdrojov, iná podpora a dane. Toto by potom bolo v podstate čisto pre komisiu, ale hlavne pre členské štáty také meritko, že máme možnosť porovnať sa určitého benchmarkingu, v ktorých oblastiach nám to vychádza veľa, poďme sa pozrieť, kde sú tie oblasti, na ktoré sa potrebujeme namerať. Market design trhu s elektrínou, už to bolo spomenuté viackrát. Veľa zdrojov energie na trhu je momentálne subvencovaný. Ako nastaviť možno nejaké fungovanie trhu, ktoré bolo efektívnejšie a ktoré by tých spotrebiteľov v koncových cenách nakoniec stalo málo. Ešte jedna oblasť, ku ktorej by som sa chcela vyjadriť, sú zraniteľní zákazníci. Na Slovensku, ale aj v mnohých iných členských krajinách sa v podstate využíva plošná regulácia cien pre domácnosti. Existujú aj iné alternatívy, napríklad ako adresné sociálne dávky. A práve aj regulácia cien a v akej miere by treba robiť alebo nie, má vplyv na atraktívnosť určitých segmentov trhu. Takže sme naspäť pri otázke investícií a samozrejme to má potom aj dopad na úroveň hospodárskej súťaže a na ceny tejto oblasti. Takže to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť a som tu samozrejme aj v prípade vašich otázok. Ďakujem vám pekne, Lidy Vášakové, za to, že bolo dobrý krok od investícií k energetike a zase naspäť, ako to spätne vplyvá na prostredie priateľské pre investície. Presunuli by sme sa k pohľadu súkromnej sféry, k pohľadu zamestnávateľov energetických spoločností, čo oni vidia ako prínosy a možno rizika energetické únie, ktorá bola doteraz definovaná a kde by si oni možno vedeli predstaviť dialog. Keď sa páči, pán Spodnic. Ďakujem pekne za slovo, všetkým prajem pekné popoludnie a teda bez ohľadu na to, aké máte motivácie, že tu ste teraz cez víkend, vám veľmi pekne ďakujem za trpezlivosť. Napriek tomu, že v tom spodnom rohu je logo firmy, na ktorú pracujem, zastupujem tu na Republikovú úniu,
zamestnávateľom, kde existuje podvýbor pre energetickú politiku, kde sme sa dohodli na niektorých hlavných problémoch, čo sa týka rámca pre podnikanie v energetike, ktoré vám tu na veľmi stručne jedným slajdom predstavím. A takisto by som teda druhým slajdom sa dotkol trošku z energetickej únie, ako bolo povedané. A keďže budeme na dva slajdy, tak snáď to nebude také unáhle. Takže energetická únia bola niekedy na konci februára 2021, to by zverejnená. Všetci sme ju už dávno očakávali, pretože už sa o nej dávno začalo hovoriť. A ja by som to rozdelil do takých troch modov. Poprvé, čím nás teda Energetická únia potešila. Je to úplne možno, že taká jednoduchá vec. Nazvala pravým menom, že ceny energie v Európskej únie sú veľmi vysoké. A Slovensku sú ešte, čo týka ako vidno z predchádzajúcej prezentácie medzi v rámci Európy, máme my ešte úplne najvyššie. Hej. Takže toto nazvať a povedať otvorene nie je až také jednoduché, lebo dozvedeli sme sa od nášho regulátora, že teda naše ceny nie sú vôbec také vysoké, takže pre nás už aj toto je potešenie. A nielen to, stratégia Energetickej únie aj identifikovala väčšinu príčin týchto vysokých cien a myslím si, že je úplne jasné, jednou z najvážnejších príčin sú tzv. Politicky motivované poplatky v cene elektriny, podpora obnoviteľných zdrojov, uhlia, jadra a tak podobne. Takže okrem toho, že samozrejme rešpektujeme, ale myslím, že sú veľmi dobré návrhy pre všetky tie piliere, všetky 5 oblastí, ktoré Energetická únia, na ktoré sa zameriava a samozrejme sú všetko prepojené a ako nedá sa o tom, myslím si, že aspoň nemáme k tomu žiadne také vážne pripomienky, je to správne. Na druhej strane, pozvali sme sa aj na tie opatrenia, ktoré sú navrhované v rámci Energetickej únie a trošku máme obavy, pretože práve tieto ceny energií by mali byť čo najrýchlejšie riešené, pretože podnikatelia hlavne v ťažkom priemysle nemajú jednoduché postavenie. Jeden náš kolega v našej firme spočítal, že keby sme presťahovali našu rafinériu takto do Spojených štátov niekde do Virginie, tak 100 miliónov ročne. Môžete to už teda slušný peniaz. Takže niečo s tým treba robiť a my sme našli v rámci tejto stratégie Energetickej únie len jedno také jasné opatrenie, že sa bude robiť analýza cien každé 2 roky, prvá roku 2016. No tak, to, že Energetická únia sama v sebe obsahuje tú analýzu, sa nám to zdá, že trošku málo. Boli by sme radi, keby sa už aj identifikovali konkrétne veci a akým spôsobom by sa možno limitovalo benchmarkingom maximálne ceny alebo niečo podobné. Keď už nie, možno odovzdať niektoré právomoci práve na toho regulátora ACR, ktorý by možno, že mohol hlavne také položky, ako sú sieťové poplatky, dávať trošku zharmonizovať v rámci únie. No a posledný bod v rámci Európskej únie je, čo sa obáva meno. Vždycky, keď sa otvára nová legislatíva, sú z toho obavy. Nevieme, že čo prinesie, aké ďalšie regulačné zaťaženia, povinnosti, všelijaké reportingy a tak ďalej. To hovorím teda naozaj v mene Republikovej únie zamestnávateľov, že každé otvorenie legislatívy je pre nás riziko. Na druhej strane, ja sa trošku odľahčím, ja sa tu živím, sledujem tú legislatívu, naozaj v energetike už je tak komplikovaná, že nemyslím si, že len tak ľahko sa niekto môže dostať do tých detailov a pochopiť, keď zmení regulátor jednu svojičku, čo to všetko znamená. Tá
frekvencia býva tak za 2x do roka sa tie hlavné predpisy menia, takže sledovať a držať krok s tým nie je jednoduché a ja sa tým živím, takže je to dobré. A keď ste tu nejakí mladí študenti, tak odporúčam, skúste sa trochu špecializovať na právo energetike, tam teda bude to veľmi veľa, čo robiť podľa môjho názoru. Prejdem teda zvolu na druhý slajd. Čo si myslíme v Republikovej únii zamestnávateľov, že by trhové prostredie v energetike Slovensku najviac potrebovalo? No samozrejme reformu tohto regulačného rámca v energetike. A pri tej reforme, ktorá sa vlastne chystá, pretože naozaj pre reguláciu siete v energetiky začal s prípravou novej regulačnej politiky, že veľká výzva a začal to, na rozdiel od minulých období, celkom s takým pokusom o transparentnosť, výzva od Amety. My sme trošku zlákli, že či to už nechcú, aby sme im priamo napísali novú regulačnú politiku, ale nie, oni len chceli také hlavné námety a teraz sa vraj draftuje a možno do konca mesiaca, možno priebehu leta nová regulačná politika príde a budeme mať novú prácu, aby sme to nejakým spôsobom spripomienkovali a pozorili na prípadné nedostatky. Takže tá transparentnosť doteraz nám veľmi chýbala. Možno, že sa to už teraz zlepšuje, ale teda je to jeden z dôležitých bodov. Chceli by sme, aby sa tá transparentnosť v regulačnom rámci na Slovensku zlepšila. Druhý bod, na ktorom sme sa zhodli, je vlastne to, čo sa aj spomína v energetickej únii, zrušiť reguláciu koncových cien energie. Naozaj nie je, hovorím teda v mene Republikovej únie zamestnávateľa, nie je dobré, keď sa plošne držia ceny pre obyvateľov nízko, ako zase ako občan poviem, fajn, že ja mám bazén, veľký dom, nedostávam najväčšie dotácie, keby som ich možno nepotreboval, ale v tom absolútnom výpočte, tak teda takéto krížové dotácie z ceny elektriny dostávajú najviac tí bohatí, ktorí majú najväčšiu spotrebu, ale neviem, čo ma teší, ale neviem, či to je správne. Tretí bod. Chceme sa zasadiť o to, aby sa znížila záťaž, ktorá vyplýva z podpory obnoviteľných zdrojov energie. Naozaj takzvaná tarifa za prevádzku systému TPSK na Slovensku už presiahla 20 eur za megawatt hodinu a my si vieme na to niekedy kúpiť komoditu, teda elektrínu aj za 20 megawatt, teda euro za megawatt hodinu, čo už teda začína byť veľmi na pováženie, že keď komodita stojí toľko isto ako dotácia, na ktorú sa všetci skladáme. A okrem toho systém je nastavený tak, že sa môže len zväčšovať. Každý nový zdroj zase len zväčší ten objem peňazí, ktorý sa musí vyzbierať z TPS-ky. Systém nie je dobrý, malo by sa zrejme nejakým spôsobom zmeniť, ak je záujem určite EUZ odporúči niekoľko mechanizmov, existujú reverzné aukcie, môže sa zverejniť, že ja neviem, v tomto roku bude len toľko milióna, skôr sa to dostane pod kontrolu a budú sa vydovať, ale proste nechcem teraz ísť do detailov, sú systémy, ako to dostať pod kontrolu. My to nemáme pod kontrolu zatiaľ na Slovensku. Na posledný bod je, aj tu bolo spomínané, Európska komisia to veľmi správne identifikovala, sieťové poplatky sú u nás extrémne vysoké. Priznám sa, že trošku som za to zodpovedný, keď som kedysi robil na ministerstve hospodárstva, tak sa robil unbounding v Slovenskej elektrárni. Strávil som veľa mesiacov stáži na Európskej komisii, tam nám vysvetlili, že všetko môžete a chcete, nemusíte, to není podmienka Európskej komisii, môžete sprivatizovať, ale nechajte si prenosovku, to je kostra, to budete mať pod kontrolou, čo sa nestalo, keďže štát vlastní prenosovku, tak skôr než regulátor. Ja si tak myslím, že tak nie je. Skôr než povie, koľko to je, dohodne sa s ministerstvom financí, koľko budú dividendy a teda vám cez prenosovku vytýkajú zo systému peniaze a teda sa cena za prenos neúmerne zvyšuje. Na záver, možno takýto slajd. Tešíme sa, máme nádej, nová energetická únia prináša spustu nových impulzov, budeme mať čo robiť všetci, čo sa zaoberáme lobbyingom, takisto nová regulačná politika, nové regulačné obdobie bude možno, že o mnoho lepšie a transparentnejšie, to sme mali doteraz, všetko to naznačuje, že to tak bude, takže myslím,
presunieme, alebo posunieme našu tému na regionálnejšieho aspektu. Využijeme tak, že tu máme hostia z Polska. Polsko ako krajina, ktorá rozmýšľa naozaj veľmi silne v aj v geopolitických intenciách, a to s toho, že nás energetikou veľmi súvisí. Je to tiež krajina, z ktorej sa poprvýkrát ozývali slova, ako je energetická únia. A boli to polskí politici, to mám tu z Kajerzúte, ktorí o tom začali na rozdiel úrovni, dovolte nie hovoriť. Tomáš sa bude najmä venovať polskému trhu s plynom, vývojom na polskom trhu s plynom. A spomínate ešte regionálne aspekty. Tak to tam ešte sa páči. Dobrý deň, hello. I'm speaking English, I'm sorry. I'm not fluent, it's not like, although I'm Polish. Thank you very much for the invitation. Thank you, I'm very happy to be here. I would like to share with you Polish experience with reform of the gas market. Because this panel is about market reforms, so I thought that it could be interesting to share with you how Polish gas market is being reformed, was reformed so far. Mostly because the Polish gas market is very highly monopolized and it was for a long time detached, totally isolated, as almost as Baltic states from Western European markets. So it is somehow similar to Central European gas markets because it had for a long time very low level of diversification, very low competition. These kind of problems, which are very common in Central Europe, was very harshly, brutally seen in Polish gas market. And to tell about Polish market gas reforms, it's extremely difficult to tell it in 10 minutes, but I will be very brief and tell only about three dimensions. First is liberalization approach, second is infrastructure development, and the final one, which is from my point of view the most interesting one, is how Polish gas policy is getting more and more regional. So let me start with market liberalization very, very briefly. You might know that Polish gas market is extremely monopolized. One company has around 95% of market share. So the key question for Polish gas market reform was to how to bring competition to this market. And there was a long, very long debate in Poland, and Poland didn't choose the way how it was done in other Central European countries where we have seen privatization, for example. Polish state-owned company, state control is still in Polish treasury, but the approach which was chosen was to make obligation of this company to sell gas via gas exchange. And this method was introduced in 2013, and is quite radical, quite innovative, but it also had a lot of problems. At the beginning, Polish gas company PGNiG was set to sell around 30% of its all gas sale through the gas exchange. From 2014, this level was up to 40%, and now it's 55%. But the problem was that there was no demand for this gas on the gas exchange. Industry preferred to buy directly from PGNiG because of the prices were lower, and also the market participants were not accustomed with the products on the gas exchange. So there was a lot of debate how to improve, how PGNiG can really sell gas via gas exchange. And the problem was just recently solved somehow, that end users, that the PGNiG established a company which is dealing only with households, and it is buying gas from other company, PGNiG, via gas exchange. So this triggered a trade on the gas exchange in 2014, it was around 10 BCM, and it also attracted a lot of new entrants
to Polish gas market. Still, the monopolization level is very high, concentration level is very high, but we see a very positive development in this area. So the first lesson for which we can conclude that there is no silver bullet, there is no one solution to market liberalization. More adaptive, flexible approach is needed with such complex issue as introduction to liberalization. Let me move to in infrastructure development, which is also a key challenge in other Central European countries. In 2009, Poland could import only 9% of gas from western direction. So it was very, very dependent on one eastern route, which was Yamal pipeline. It's similar like Brotherhood, but with less capacity. It's only 33 BCM a year, and it's transporting gas from Russia, Belarus, Poland to Germany. And 2009 gas crisis showed vulnerabilities of this situation, that Poland could not import gas from other directions. So Poland launched really ambitious infrastructure and development program. More than 2 billion euros have been already spent on domestic pipelines, but also on interconnector with Czech Republic, enhanced interconnector with Germany, and what was the most important investment was introduction of virtual reverse flow on the Yamal pipeline. And this allowed Poland to increase import possibilities to almost 100% of import needs every year. And one most important message from this infrastructure development is that it was possible mostly because of regional cooperation. In 2009, after the gas crisis, Visegrad Group established a special body, which was called High-Level Group on Energy Security. And this body was identifying the main infrastructure projects which are needed in the region. And this helped to develop North-South gas corridor concept, which was then embraced by European Commission. And it was Visegrad Group cooperation was very, very important, not only to identify projects, but also to lobby for money. So infrastructure development probably would not, Poland would not have such a success with these programs without a strong regional cooperation. And this let me move to the last and this most interesting part of gas policy of Poland, the regionalization of gas policy, because it goes beyond purely infrastructural issues presently. It started to be more about harmonization of regulations, and it starts to be more about creating market design on a regional level. You might know that V4 countries in 2013 launch so-called roadmap for V4 gas market, and this is a very new approach to coordinate not only infrastructure investments but also how to harmonize introduction of network codes, for example. This very new legislative package which is underway being prepared by European Commission and European Parliament. So there will be a lot of new legislative packages coming to be introduced in Polish gas market. So one of the solutions is to strengthen cooperation on regional level. And I know that, for example, V4 countries are trying to harmonize licenses for traders. So to be very simple ones, and similar in all countries. So just to remove one of the barriers for trade between them. And the last point is not only harmonization of regulation, but also
this regional approach, thinking about regional market design. And actually, Poland is a little bit backwards when we compare other countries in Visegrad Group, because Czech Republic, Slovakia, and Austria, for some time ago, in 2012, were developing the concept of trading region. It's a concept that wholesale markets should have merged, and there should be one gas hub, which would be probably Baumgarten in Austria. This project is only hypothetical still, it's not developed right now. Slovakia withdraw from the project and have a little bit different approach to combine Austria and Slovakia. They are different, a little bit less developed integration tool, which is called market coupling. But still, we see that this kind of approach to create, to merge markets into bigger ones is a really strong trend. It's not only in Central Europe, but in Western Europe even more. And Poland start is trying to develop this kind of concept in Visegrad, but still we don't know if one hub, for example, for Visegrad will be established. It's still a little bit premature to define this. So just to conclude, Polish market reforms, on one hand, they were a little bit delayed, for sure they would be delayed as far as liberalization of domestic market, but this has been recently overcome somehow. Secondly, infrastructure development is for sure a big success story, but it would be not possible without regional cooperation. And finally, just to conclude, I think we are just beginning a really big adventure with changing market structure in Central Europe, because clearly our markets are too small, and without some mergers, some different innovative tools to merge these markets, to combine them, it would not be possible to reach competition, to reach diversification, and to reach liquidity. So that's one. Thank you very much. Ďakujem veľmi pekne, Tomáš, za veľmi zaujímavý vzhľad do organizácie Polského trhu s plynom, aj sa teda tú poslednú poznámku o potrebe možno spájania trhu s cieľom zvýšiť konkurenciu a diversifikáciu. Mali sme tu teda doteraz tri rôzne pohľady a hľady do témy. Nemali sme tu možno zastúpený hlas toho posledného konečného spotrebiteľa energii. Viem, že aj Maroš Vičovič to spomínal vo svojej úvodnej reči, že Európska komisia ráda s niečím, čo nazýva ako New Deal for Consumers, nový deal pre spotrebiteľov, a teda snaží sa viac považovať aj týmto smerom a vydefinovala tri oblasti, ktorých kroky si vie predstaviť, že budú zvedať toho, aby ten konečný spotrebiteľ bol angličtina na to pekné slovo empowered a vedel viac vstupovať do toho, ako konkurenčný a ako kvalitný ten trh je. Keď možno Lidia, ak by som ťa poprosila o pár slov z perspektívy Európskej komisie, ako chce pracovať s konečným spotrebiteľom vo svojich politikách, možno aj tam studenec, ktorý vedel o tom trošku hľadom slovenskej situácie, ako časovské postavenie konečného spotrebiteľa energie na Slovensku. Tam až ak by si chcel s tým komandom zapojiť, tak samozrejme tiež na sa páči. Je pravda, že v podstate ten trh je do veľkej miery vyvážený, že veľká časť je na strane dodávateľov, výrobcov a potom ten spotrebiteľ je skôr ako ten, čo sa nevyzná, ktorý platí faktúr a viac bude len zaplatiť to, čo sa dohodlo. Je na tom také pekné slovo, že správne sú consumers, prosumers, teda vlastne nielen tí, čo budú spotrebovať, ale tí, čo mnohí čiastočne aj vyrábať. Podpora decentralizácie, podpora malých zdrojov, hodnoviteľných zdrojov, podpora energetickej efektívnosti. Spotrebiteľ, ktorý už nebere len tú komoditu
čo to odpovedná plyn, teplo, ale viac sa zaujímalo to, ako by mohol odoverať menej, ako by mohol možno vylepšiť teplnú integráciu svojho obydlia. Možno to sú určité oblasti, ktoré komisia bude ďalej rozvíjať. Veľmi zaujímavá je oblasť merania spotreby, teda smart meter. Keď som robila takú menšiu konzultáciu k tomu, čo si myslela slovenskí stakeholderi o energetickej únii, ja som bola prekvapená, že vo viacerých prípadoch, ako som to o mnoho častejšie, ako som to ja pôvodne očítala, sa objavilo práve toto smart meter a inteligentné siete, že je to niečo, čo na slovenskom trhu nie je tak rozšírené, ale pomôže to jednak transparentnosti a samotnému fungovaniu. Takže toto sú možno také oblasti, ktoré by som spomenula a niekoho by som priestala aj ďalšie. Ďakujem, že tu kredio spotrebiteľov, tak samozrejme treba rozlišovať no hlavne tie dva levely, veľký priemyselný odberateľ, akým je napríklad rafinéria Slovnaft má o mnoho lepšiu pozíciu síce vyjednávať a dosahovať niektoré ceny ako treba s obyvateľom, ktorý to možnosť veľmi nemá. A napriek tomu je teda ale realita taká, že my máme cenu teda podstatne vyššiu, ako je priemer v Európskej únii a možno aj na svete. Na druhej strane obyvateľ na Slovensku má to šťastie, že má porovnateľ malé a aj nižšie. Napríklad zoberme si Rakúsko, tam je náš najväčší konkurent, má nižšiu cenu elektriny, ale teda ja ako obyvateľ mám nižšiu cenu ako obvykle v Rakúsku. No, proste na Slovensku je takýto vývoj, tak to je rozhodnuté. Teším sa na to, keď sa podarí presadiť ten zámer Energetickej únie, aby boli ceny a prestali byť regulované. Lebo aj obyvateľ má možnosť si zmeniť dodávateľa a trošku manévrovať, vyberať si toho najlacnejšieho, už aj teraz na Slovensku, aj keď teda sa objavili všetky podvodníci a tak ďalej. Treba si dávať pozor. Ja by som sa možno ešte v tejto veci dotkol jednej veci, čo sa týka preregulácie, lebo napríklad my máme tzv. Štandardy kvality zavedené a ja viem, že teda my odberateľi a myslím si, že ani na jednej z tých úrovní, ktoré som spomenul, moc o nich neviem, ani o nich veľmi nestojíme, ale napriek tomu teda sa vyvíja, prijíma nová legislatíva, zaťažuje malých dodávateľov, ktorí sú z toho dosť niekedy nepreťažení. A nemyslím si, že to prináša ten výsledok, ktorý sa od toho očakával. Takže spotrebiteľ, možno že naozaj, ako keď je to maličký odberateľ, nemá veľké možnosti, okrem toho, že si vybere toho dodávateľa na druhej strane, si myslím, že ten energetický sektor je u nás tak strašne preregulovaný, že nemá nejakú manevrovaciu možnosť, aby nejakým spôsobom obmedzoval to spotrebiteľ. Rada by som teraz otvorila priestor pre naše komentáre a otázky na našich hostí. Vidím nejaký vládok. Ďakujem veľmi pekne. Naozaj veľmi zaujímavé vstupy. Ja sa chcem spýtať prvú otázku. Prvá otázka na Vivi Vášakovú. Ten graf s tými odporúčaniami a s tým naplňaním, s tými percentami, by si povedal, že tá štvrtina to bolo nejaký 11-8%, čiže taká polovica z tej štvrtiny pri najlepšom a je to jemne ešte nadimenzované. Tá samá otázka je ten trend, či je porovnateľný s inými členskými štátmi, lebo treba to nejak komparovať. A ak áno, potom v podstate moja otázka, že čo s tým? Lebo v podstate začala sa tu taká tradícia, aj táto konferencia v istom zmysle začala ako nejaká ambícia sledovať ten európsky semester a vlastne sledovať ten národný program reforiem a sledovať tie odporúčania a istým spôsobom poskytnúť verejné fórum na debatu o tom, že čo sme na ten rok robili a naopak čo nám ešte čaká. No.
Ale ak ste výsledky naozaj takéto, tak v zásade, pokiaľ sa to opakuje v iných členských štátoch aj v prvom roku, tak potom možno naozaj to je jedna z tých vecí, ktorú tu aj Dušan Kadek načrtol, že bude v rámci tej štatulky, že toto je tá lesser issue, alebo tá menšia vec, ktorej sa budeme venovať ešte menej, lebo jednoducho evidentne ten mechanizmus nefunguje. Čiže aké je tvoje hodnotenie trošku také širšie rámcové, aby sme to dali do toho kontextu aj tejto akcie, aj vôbec toho zmyslu celého toho cvičenia. A potom samozrejme následná otázka, že keď to nefunguje, tak čo iné vieme skúsiť, aby tie reformy štruktúrálne a celý ten balíček s tým spojený fungoval ďalej. Čiže to bola jedna vec, ktorú sa chcem spýtať. Potom na pána Studenca mám otázku ohľadom toho zhrnutia EUZ-ky. V podstate mne sa to veľmi páčilo, páčil sa mi aj ten optimizmus na konci a páčila sa mi aj tá výzva voči mladým ľuďom, študujte energetické právo, bude to ešte horšie a veľa šancí sa vzdelávať. A hlavne vy máte doživotný job, som pochopil, takže vy ste veľmi spokojní. Ale aký jednoduchý alebo zložitý je ten konsenzus v rámci ruských o týchto veciach? To znamená, asi tam máte rôzne firmy, podnikáte o rôzne veľkosti, čiže keby si mohli približiť tú mieru regulácie, vy ste veľká firma, ale sú tam aj iné, že vlastne ako sa koho dotýka ten aspekt regulácie a ako silne si konsenzuálne. Takže návrh tej kuchne. I also have a question for Tomáš, if I may. The issue of, you've kind of outlined Central European cooperation vis-à-vis gas, and one of the things which sparked a bit of debate in terms of regional cooperation this year is this whole idea of a meeting in Slavko, Austria, Czech Republic, Slovakia, and one of the big issues there on the agenda is precisely gas. So how is this viewed and perceived in Poland? Is this something which could actually help us regionally to push ahead with market principles and a bigger regional dimension, or is it seen as a potential threat when it comes to the gas issue, because perhaps there are also other issues attached to it? So the Polish debate on this. Thank you. Spotrebiteľská otázka, asi na pána Studenca, že keď sa zníži tým energetickou úniou ten celkový tie náklady veľkých výrobcov, ako napríklad Slovnaftu, či veríte, že sa to odrazí aj na znížení cien produktov, ktorý je to veľký energetický pojedač, proste skontaminovaný. Takže to je taký zdarán potrebný spôsob. Ďakujem pekne. Takže v ideálnom prípade, ak projekt analytický funguje, povede zníženú cenu, či sa promietne aj do konca. Ďalšie otázka vám miesta. Dobrý deň, ja som Filip Urban. Ja som tú istú otázku dal pánovi Ševčovičovi, tak sa spýtam na vás všetkých. Čo si vy myslíte o zelenej DPH na uhlíkových daniach? Ako by sa prejavili, či ste za alebo proti a mohli by ste trošku tak brainstormovať? Ďakujem vám pekne. Máme na teraz ešte jedno, ale to možno už máme ako prvého tých otázok aj dosť. Vivien, tá prvá bola na teba, ja si pamätám minulý rok, keď sme mali tento istý panel, že vtedy Martin Fulk, riektor Inštitútu finančnej politiky, vniesol tiež určité námietky voči tomu, aké boli tie odporúčané formulované, že špeciálne to finančné šieste bolo plus minus hovoril, spravil ty si svoj štát lepšie. A teda volám po nejakej väčšej konkretizácii. Viem, že aj teraz z tých príspevkov, ktoré vychádzajú z Nemecka, Francúzska a Talianska do diskusie o tom, ako má vyzerať náražné eurozóny do budúcnosti, sa tie štáty venujú aj tomu, akým spôsobom je dnes ten európsky semester a špeciálne niektorých prípadov aj tieto odporúčania vyzerajú. Takže ja by som to teda rozšírila, či vyšlo z toho, že ďalej tieto špecifické odporúčania budú prechádzať nejakým substančnejším vývojom.
mám tu slajdy, tak sa dá, že som mala prezentácii. Ja to nevidím teda až tak zle, jak to bolo popísané, alebo naozaj ako tie, ktoré sú úplne realizované, tie relatívne málo, ale tam, kde došlo určitému pokroku, tak to vychádzalo viac ako polovička. Takže nevidela by som ten európsky semester, možno tak pesimisticky, ako to vláda prezentovala. Ale naozaj, čo sa zmenilo a na to tlačili mnohí predstavitelia členských štátov, je to, že dávate nám 5, 6, 7 odporúčaní, každý týchto odporúčaní mám 4, 5, 6 počasí. Takže celkovo nám dávate asi 30 rád, ako máme v podstate v ďalšom roku zlepšiť fungovanie našej krajiny. Častokrát toto číslo je nad kapacitu našich administratívnych možností. Lebo možnosti krajiny realizovať nejaké veľké štrukturálne reformy alebo menšie reformy sú limitované a preto je lepšie sústrediť sa možno na menej oblasti, na 2-3 reformy a robiť ich poslednejšie. Takže v podstate na toto reagovala Európska komisia v tomto novom semestri, že sme dali menej tých odporúčaní. Tie odporúčania vlastne sú podmienené aj tým, ako sa krajina správa po oblasti dodržiavania paktu rastu a stability, či sú tam nejaké makroekonomické nerovnováhy alebo nie. Takže napríklad krajiny ako Francúzsko, tak majú viac odporúčaní ako krajiny ako Slovensko, pretože majú tam jednak nerovnováhy aj sú v procese nadmerného deficitu. Takže toto je jedna z tých diferenciácií, čo sa stala. Ďalšia časť, alebo ďalšia vec, ktorá sa zmenila s príchodom Junckerovej komisie, je to, že kým Európsky semester počas Barrosovej komisie bol tým hlavným ekonomickým nástrojom na presadzovanie politík a potom bolo viacero roztrieštených malých politických malých iniciatív, ktoré robila komisia. Napríklad, ak si to dobre spomínam, tak počet tých legislatívnych návrhov, čo komisia schválila ročne, bolo vyše 100. Tak toto sa výrazne zmenilo s novou komisiou, ktorá prišla s 10 prioritami. A teraz aj v mojom zamestnaní na zastúpení často vidím tú kolíziu medzi tým, čo je dôležitejšie. 10 priorit alebo Európsky semester. Na toto by som dala možno nie úplne komplexnú odpoveď. To, že tých 10 priorit pokrýva to, kde má Európska komisia výrazné kompetencie. Takže sú to oblasti, ktoré sa dajú riešiť cez európske nástroje. Kým ten európsky semester podľa toho nového zamerania je skôr zameraný naozaj odporúčiť krajinám, čo majú robiť v tých oblastiach, ktoré sú priamo pod ich kompetenciou. Teda zamerať sa na daňové reformy, zamerať sa na zdravotníctvo, na penzijné systémy. Takže toto je taký ďalší podstatný rozdiel v porovnaní s predchádzajúcim rokom. Ešte stále nemáme ani vnútorne vyjasnené, ako spojiť tie dve časti toho procesu. Jedna podnotiaca správa, ktorú komisia teraz zverejnila v februári, a ktorá bola o mnoho komplexnejšia, ako sú tie odporúčania. A týkala sa aj časti, napríklad energetika, životné prostredie, doprava, ktoré momentálne, ako už tie odporúčania, nenájdeme. Takže do budúcna tiež vystáva otázka, do akej miery vlastne budú tieto dva nástroje rozsúladené, a to či aj tá podnotiaca správa sa skôr zameria vlastne na tej časti, ktoré chceme odporúčiť členským štátom v oblastiach, kde majú dĺžné kompetencie alebo skoro dĺžné kompetencie. A potom ostatné oblasti, napríklad energetická únia, digitálna únia, pôjdu paralelnými procesmi v rámci tých 10 priorít. Čo sa týka možno takého nejakého oslovenia semestra, ako spomínala Zuzka, tak viem, že tohto roku menej tie odporúčania rezonovali na Slovensku aj v médiách alebo v hodnotení politických predstaviteľov. Môže to byť spôsobené aj tým, že v rovnakom čase sa prijal aj migračný balíček, ktorý bol ďaleko kontroverznejší a na ktorý v podstate ako reagovali aj politici, aj médiá, tak si tu rezonovali ešte viaceré kauzy, zvlášť čisto slovenské, takže aj tá pozornosť bola možno upriamená troška iným smerom. Ale čo mám informácie z iných krajín, tak v Rakúsku práve tohto roku bolo mimoriadne dobré pokrytie, čo sme vedeli o politické tých odporúčaní. Komisia tam dala určité indície, ako napredovať pri daňové reformy, čo je teraz podstate akoby centrálna starosť rakúskej vlády. Takže závislá si okolo krajín, ako sa možno podarí tie odporúčania napasovať do aktuálneho politického harmonogramu tej či ktorej vlády. Takže nevidela by som to tak, že Európsky semester je na ústupe, ale Európsky semester sa reformoval, Európsky semester sa viac zameral na niektoré kľúčové oblasti hľadiska makroekonomických dopadov a tiež niektoré otázky ešte ostávajú aj pre nás.
Možno hej, teraz aj tu zelenú DPH, tak možno ešte nič nadávať, čo hovoril, nechom sa. Čo sa týka ešte možno také nejaké histórie k tej DPH. Ja som bola na komisii ešte, keď sa hovorilo o tom systéme obchodovania s emisiami, ja si pamätám, že to bola ako second best option. Takže ako prvá sa vlastne uvažovala tá carbon tax. Ale vzhľadom na to, že štáty v oblasti daní majú právo rozhodovať len jednomyselne, tak táto v podstate alternatíva veľmi rýchlo vypadla z obchodovania najhodnejších inštrumentov. To bolo niečo, čo pán ešte vtedy že spomenulo, takže to ešte toľko by som k tomu rozhodol. Ďakujem pekne. Pán Spodnic, teda vnútorný konsenzus v Ruzetke a teda by ste tiež chceli komentovať tú unikovú daň. Ďakujem vám, nie, pokiaľ ide o konsenzus v Ruzetke, tak tam musím povedať, že tam je to úplne čistý 100% konsenzus, hoci ktorý z členov môže vetovať akékoľvek uznesenie z Ruzetky. To znamená, že tie 4 body je vec, na ktorej sa zhodujú distribučky výrobcovia, odberatelia, proste celí, všetci členovia Európskej únie, zamestnávateľov. Myslím si, že to nie je celkom pohodlné. Sú niektoré asociácie, ktoré musíme využívať, kde nepotrebujeme úplný konsenzus, kde sú iné pravidlá SFK, Amčan a podobne, ale v Ruskej TZK je to čistý, 100% konsenzus a dokonca som sa už možno aj dvakrát stretol tým, že to bolo aj zneužité, že je niekto na oplátku, aj keď by s tým byli správne súhlasil, tak jednoducho zavetoval nejaký výsledok. Takže treba to brať tak, že TZK, keď už niečo dá, tak to už je naozaj zhoda podnikateľov. Ešte pani Cigánovej by som rád povedal, trošku zafilozofujem, keby som mal byť v Bratislave, ktorý zboli, predám ho za 100 000, keby som ho mal v Michalovciach, tak ho predám za 40 000, možno, bol by som ešte možno rád. Jednoducho trhová cena. Tak teraz možno, že hádam, to nebudete hovoriť môjim šéfom, keby som tam mohol, tak to predá aj potom, že by mal zníženú cenu na úroveň treba sa ako kúpuje OMV v Rakúsku, tak by sme to radšej predali za trojnásobok ako OMV, ale to sa nedá. Je to tá konkurencia. V Európe je prebytok kapacít rafinérií. Skoro každý mesiac jedna skrachuje. V Slovensku už nemajú ani jednu napríklad. V Česku sú jednou nohou v krachu, obi dve alebo obi tri rafinérie. Takže je tu ťažký konkurenčný boj, my si to môžeme dovoliť s týmto nič robiť. Mám pocit, že tie pocity bratislavčanov, že prečo nejdem radšej tankovať do Rakúska, no tak keď tam idete, tak zaplatíte tú istú cenu prakticky za komoditu, akurát, že inú spotrebnú daň. A ešte k tomu tá spotrebná daň ide na cesty v Rakúsku a nie u nás. Hej, takže správne občan, nech sa rozhodne sám. Takže trh, konkurencia, my to nemáme šancu nejakým spôsobom ovplyvniť, ako dám, aby sme nasadili vyššie ceny, tak jednoducho je tu niekoľko rafinérií, ktoré vydobeli sem a na čerpačky vozili v cisternách svoj lacnejší benzín alebo naftu. A ešte pánovi Urbánovi, čo sa týka, no nie je to jedno, či je to DPH, čo tam spridávne hodnoty, alebo spotrebná daň, uhlíková daň. To sú dosť rozdielne veci a z tohto hľadiska musím povedať, že keď sa nebudeme hrať na termín, lebo ja nie som pracovník ministerstva financií, chudý, ja viem, tak potom aj TPS-ka, tarifa za prevádzku systému je daň, to nie je nič spoločné s tým, že ako mám kapacitu alebo koľko kilowatthodín potrebu na napadoch a koľko stála tá výroba, tak koľko kilowatthodín jednoducho. Je to politicky určená cena, je to podľa môjho názoru čistá daň. Akurát, že hamba ministerstva financií, že na to ešte neprišli, že im to vyberá niekto iný. Takže my už tu daň máme, je vyššie, je 21,50, či koľko teraz máme megawatt hodinu, čo je práve aj menej. Máme ešte aj spotrebnú daň,
ktorá by podľa môjho názoru sa mohla zničiť z DPS-ku, ale to je môj súkromný názor. Takže, milí. Ďakujem vám pekne, Tomáš. Thank you very much for the question. Yes, Laptop Summit was a really big issue in Poland, in Polish debate. But I would say that it was mostly on newspapers, and there were strong reactions. Some people said that it's the end of Visegrad Group. Some said that it's really bad for Poland because we don't have any influence on partners in Visegrad Group. But and this was mostly because it coincides with other issues like Mr. Putin in Budapest visit. So this was seen as some kind of pro-Russia movement in the region. But when I was speaking with policymakers and people from ministries, there was very, very calm and normal reactions that this is transnational mass cooperation. And I think that this is not seen as some kind of threat or big danger. The Visegrad Group is still very, very strong. And it's very popular to say that Visegrad Group is collapsing or ending. But when we see what is actually done in Visegrad Group, there's a lot of different coordination of different sectoral policies. And I don't think so that this kind of summit would endanger this. And as far as gas, I think that integration of Austria and Czech Republic and Slovakia in gas is somehow natural because of the very strong infrastructural ties. However, and it should not be seen as some kind of competition with Visegrad Group integration, because still Visegrad Group integration is something about regulation and energy security, and the market design is very far-reaching goal. And if Czech Republic, Slovakia, Austria wanted to tighter cooperate on integration issues, I think it's okay. But on the other hand, it's my personal opinion, this kind of integration is still on this east-west axis, because if we look at the infrastructural ties, Russia is still the main gas in Austria, Czech Republic, Slovakia, Russian gas. So this kind of integration is not giving a strong push for diversification. And if it would be more broader, we could have northern, southern gas. So I think this is one step which is not competitive from Visegrad's perspective, the gas market integration of these three countries. But it should, in the later stage, develop into more north-south dimension. This kind of. Thank you. Dobrý deň, Martin Siva z organizátora Gratkoj Bolkoj z elektrínov Oktaň. Five, two questions. One is to Mr. Brovsky. You mentioned that there are some talks on the market coupling in gas in our region. Was there any target date envisaged or somehow mentioned in this? Druhú, teda po slovensky na Líviu. To zase je známe, že prepájanie trhov s plynom je pozadu za prepájanie trhov s elektrínou. To je teda výrazný rozdiel v našom regióne určite, keďže my prevádzkujeme spolu s našimi partnermi four-member market coupling, kde sú teda už prepojené Česko, Slovensko, Maďarsko a Rumunsko, považuje sa s ďalšími členmi. A vlastne organizácia trhov s elektrínou dosť výrazne prispela k tomu, že začali krátkodobé trhy pracovať. Že či komisia neuvažuje aj nad nejakým posunením organizácie trhov s plynom, minimálne teda tých krátkodobých, keďže vieme, že aktuálne alebo sa to obchoduje na burzách, ktoré sú teda dosť ďaleko vzdialené od miest potreby a teda aj tie ceny a tie cenové signály vôbec nemusia korešpondovať s tým, akým spôsobom vlastne naozaj ten region tú cenu elektrínu potrebuje a hlavne teda, čo by mohli potom obchodníci previesť do určitých svojich lepších pozícií a následne teda do nižšej ceny, keďže majú kapín v elektríne reálne zlacne, ale elektrínu na druhom trhu. Či takéto niečo aj v plynárenstve nie je možné.
Ďakujem vám pekne za otázky. Marco cutting, there is no deadline, it's still a concept, it's really very, there is no feasibility study still prepared on this. I know this in this D4 roadmap towards regional gas market, there was briefly stated that market coupling in gas should be considered in the D4, but as far as I know, nothing, no feasibility had been prepared. And just recently, EU-Stream proposed to make market coupling with Czech Republic and Slovakia and Austria, but there is also no, I haven't seen reaction from other countries. So maybe it's in the process, it's starting to develop. But it should be also noted that market coupling is very, very new project. It's checked in electricity markets, but it had never been introduced on gas markets, so we still don't know what actually will look like, because it's being developed, it's crafted, it's probably it will be a process of adaptation and to gas market realities. So I think because of the very strong infrastructural ties with Czech and Austria, for Slovakia, maybe it's better to do something more, because market coupling is the lowest level of integration still. But we will see. Thank you. Takže rozmýšľa komisia aj týmto smerom. Ja som si pozerala aj tých 15 konkrétnych bodov energetickej únie. A naozaj ako v tom pohľade, tak viac to napreduje v oblasti elektrické energie. A tie iniciatívy, ktoré sa plánujú teda na čo 2015-2016, tak sú skôr zamerané na tú elektrickú energiu, čo tie kaplínov, jasne ide o bezpečnosť dodávok. Môžem sa spýtať ešte kolegov a pošlo sa tomu to cez e-mail, ja osobne neviem, že či takéto nejaké posunenie organizácie trhu s firmou s plynom bolo naplánované aj na najbližšie roky. Ďakujem. Možno posledný komentár, otázka. Matej Suška, Juventus do Košice, dobrý deň. Úslovne som premyšľal, čo sa spýtam, možno si uvedomil, že väčšinu z vás všetko máme dávno predebatované. Napriek tomu som chcel vás teda poďakovať Andrejovi, že to pekne zhrnul a potvrdzujem, že na EZK je veľká zhoda, ktorá si myslím, že pekne vyjadruje situáciu na slovenskom trhu a teda a myslím, že ten fakt, že sa u nás už zhodujú operatívia, menší, stredný, veľký, výrobcovia a distribútori, všetci v tom, že to nie je dobre, je úplne zaujímavá situácia, ktorá si svedčí o tom, aké to teda je. Lívia, môžem také poďakujem za to, že teda za posledných pár rokov sa nám vďaka práve tým hodnotiacím správam podarilo vniesť nezávislý pohľad do toho, ako to na Slovensku je. Aj keď bohužiaľ sme zistili, že ani to zatiaľ nestačí a ešte stále budeme musieť asi čakať na vylepšenie tých štatistík, aby boli na Slovensku uznané ako vierohodné a aspoň dospejeme k tomu, že sa zhodneme napríklad s regulátorom slovenským, že naozaj máme vysoké ceny, lebo my sme zistili, že ešte nie sme ani tak ďaleko, aby sme sa zhodli, že tie ceny sú vysoké. Takže bohužiaľ sme sa nedostali k tomu, aby sme debatovali o tom, ako ich znižiť. Máme ťažkého supera. Pôjdem do angličtiny. Mr. Dabrowski, if I may, a question regarding the regulation of the regulatory system in Poland. I would like to use the opportunity that you are here. Maybe to learn something, or at least to compare. For example, we spoke about renewable energy. A lot of members of the market in Slovakia complain that it's quite costly. I'm a representative of the heavy industry. We consider that a considerable problem. How does the Polish industry view it? And how is the system of support of renewable energy sources dealt with in Poland, if you know? And maybe a general question regarding regulation as such.
are you able to tell me if when the regulator decides to change some of the tariffs, is he obligated to inform the stakeholders in advance, at least formally, or does he just simply issues a decision which everybody just has to accept? Thank you. Ďakujem veľmi pekne za otázku, aj za ten prvý to bol viac celé komentár, ja by som to ale skúsila preformulovať na otázku na Lidiu v kontexte aj toho, ako to hodnotil pán Studenec, že teda rozhodoval vidíta, že tá komisia bude dôležitým intervalom vypracovať správu, ktorá bude riešiť otázku cenotvorby v občanských krajinách. A teda tá otázka, ktorá sa ponúka, je teda jednak že ten dôročný časový rámec, ale ak je teda tá správa bude na stole, ten follow-up, ktorý bude nasledovať, bude pravdepodobne nejaká forma dialogu, bude ten dialog nejakým spôsobom štruktúrovaný, alebo to bude len dialog otvorený na tým. Takže čo sa týka dialogu s členskými štátmi, tak ten dialog sme začali už teraz. Včera pán podpredseda komisie Šefčovič odovzdal tú slávnu country fish na ministerstvo hospodárstva. Je to naozaj členené podľa jednotlivých oblastí, takže je tam oblasť konkurencieschopnosti, je tam oblasť trhové regulácie. Ako náhle získame lepšie údaje, samozrejme tieto údaje sa pridajú k tomu. Takže zo strany komisie určite je veľký záujem o jednak diskusiu na základe dát, na základe nových analýz, ale taktiež o lepšiu implementáciu existujúcej aky. A to lepšia implementácia samozrejme závisí na tom aj koľko zdrojov máme k dispozícii, lebo v podstate to, že či vieme skontrolovať, že členský štát transponoval nejakú smernicu svojej legislatívy, je relatívne jednoduché. Stačí si potvrdiť, že áno, tomuto je nejaké číslo zákona, ktoré prešlo cez Národný parlament, ale či to bolo správne transponované, to je otázka toho, že aby to mohli naši právni experti posúdiť, sú potrebné preklady, celé to trvá dlhšie, medzi tým sa všetky tieto zákony novelizujú. Takže ako na to snaha v podstate akože pozrieť sa na tú korektnú implementáciu európskej legislatívy nie je z nášho pohľadu taká úplne jednoduchá a vyžaduje si značné energetické zdroje. Takže to je niečo, na čom samozrejme pracujeme, ale nikdy to pozorňujeme. Ešte, ak by som mohla doplniť tie otázky, čo sa týkala o organizácie trhov s plynom, tak samozrejme teraz nám príbudne aj veľa infraštruktúry, ktorá ako v podstate vyzdvihne práve to, čo ste spomínali, že posilniť to trhové fungovanie, zaviesť tam možno nejakú lepšiu organizáciu. Takže si myslím, že do budúcna všetko bude vytvárať tlak, aby sa aj trhy s plynom posunuli ďalej. Čo sa týka naozaj tie konkrétne otázky, spýtam sa kolegov a na to ide cez nás. Ďakujem. Tomáš, would you like to react on the question? Yeah, very short. I'm not expert on renewables, sorry. So I cannot tell how Polish industry is doing with this problem specifically. But however, about regulation, I understand that the question is about the gas, because there is no regulation on electricity anyway. But also the level of prices has been the phased out regulation. It's not anymore regulated. However, it was done just recently in 2014, in March or something. And this is done by the companies ask for exemption. So officially there is two certification, but you can ask for exemption from this and you can have liberal price regime in gas market. However, as a retail sector, it's regulated, also small and medium companies can certification and a lot of companies prefer to stay with it because they are afraid that liberalization would lead to the higher gas prices. So as far as I know, that it's quite often checked. The tariffs are quite often checked and it's consulted with the industry. That's what I can say. Consulted with the industry, that's what you want to hear. Ja by som sa chcela opýtať Riky, ohľadom tých odporúčaní, oni sa prezentujú na viacej organizáciách zväzov rôznych podnikateľov, to je super. Mne tak napadlo,
ja vlastne mám za úlohu to povedomie našich obyvateľov všetkých výši do Európskej únie na príkladnej stránke. Či rozmýšľať napríklad tie odporúčania prezentovať mladým ľuďom, študentom, školám, obyvateľom. Ja viem, že je to náročné, určite aj finančne, ale ako dostať, keď nefunguje napríklad tento rok, my sme mali nejaká kauzy na Slovensku, hej, a proste tie odporúčania neprenikli do médií a ľudia sa s tým nedostanú. Či je nejaký zámer alebo nejaký prezident pohľadu toho, že aby sa aj tí ľudia v našich krajine a celé Európskej únie dostali vlastne k tej práci, čo tá Európska únia. Toto je v podstate aj cieľom toho, prečo ma sa do Bratislavy poslali. A teraz som poslala aj novú kolegyňu, pani Majlátovú, ktorá tu aj sedí. V podstate bude plniť tú istú úlohu, komunikovať tie politiky, ktoré sa príjmú v Bruseli, aby o nich ľudia na Slovensku vedeli. A naozaj, čo týka štátnej správy, oni majú rôzne kanály, ako sa dozvedajú o tých dokumentov, ktoré prichádzajú do Európskej komisie, čo sú to rôzne zasadnutia rady, alebo to zasadnutia tých orgánov, ktoré pripravujú radu, potom proces stále zastúpenie Slovenska v Bruseli. Takže vlastne štátna správa týchto informácií naozaj ako nemá problém dostať. Dokonca k tým sporočeniam sa potom aj môže vyjadriť, čo to sa potom rokuje na rôznych výboroch. Takže tam nevidím nejaký, nejakú dočnú potrebu to ďalej komunikovať. Čo sa týka podnikateľských združení, tak alebo aj takých odborných stakeholderov, čo sme začali robiť spolu aj s kolegom Mišikom, že posielame tzv. Direct mailing. Ako náhle sa pošlo, dostaneme z komisie nejaký významnejší dokument, o ktorom si myslíme, že mohol zaujať odbornú verejnosť, tak to priamo posielame do mailu, kde vlastne aj v tom maili krátko vysvetlíme, že o čo ide. Samozrejme, organizujeme stretnutia v rámci tých jednak ľudských, ale aj tých možností, čo máme na zastúpení. Čo sa týka škôl, tak máme aj nejaké súťaže, máme nejaké programy pre školy. Tiež treba vážiť na akú úroveň, v podstate ísť s takými to odbornými témami. Že či je to, samozrejme to úroveň vysokoškolákov, ale či to komunikovať ani na nižšej úrovni, ako napríklad stredné školy. Takže máme aj prestromy, myslím si, že sme ešte pokročili od toho obdobia, keď na zastúpení sa vlastne ktorým témam nikto nevenoval, ale je to určite proces, ktorý sa dá ďalej rozvíjať a závisí až pokiaľ sa dá ísť. Tak možno aj s tým ostatným, tak dávno sme mali pokus roky podriadiť na vektore, malo riešiť presne tieto témy Európskeho semestra, mali sme vytipovaný direct list ľudí, ktorých by to naozaj cieľne mohlo zaujímať, to znamená nie pre širokú verejnosť a nepodarilo sa nám dať ako viac ako 5 ľudí v celom širšom trnavskom regióne, takže nie je to ľahké, teda v tejto práci naozaj veľa zdaru do budúcnosti. Začiatok tým správom Európskej komisie špecifickým odporúčaniam. Preto by som tento panel zabrala a veľa poďakovala jeho členom Lívy, Vášakovi aj pánovi Studencovi a Tomášovi Dabrovskom. Ďakujem vám pekne, že ste ostali aj na tento odpovedný panel. A ešte by som teda poprosila Vlada Bilčíka o pár záverečných. Isté podujatie pre tých istých ľudí, ale aj vďaka tým, že tie témy sa snažíme posúvať. Minulý rok to bola spravodlivosť, korupcia, jadrová energetika, budúce roky si myslím zase niečo iné. Je tu snaha nejakým spôsobom spájať alebo pretáhať rôzne komunity, zároveň komunity v tých európskych témach. Takže aj za toto som vďačný. Už dlho vás nebudem zdržiavať od toho vínka, ale predsa len chcem podať pár slov aj vďaky, taký môj pohľad na to, čo sme tu dnes zažili alebo prežili. V podstate cieľom toho dnešného sedenia bolo otvoriť dve témy. Jednak, čo vlastne Európska únia chce robiť a jednak, a to bolo aj zámer tohto panelu, ako to robí.
A myslím si, že tie dve debaty v istom zmysle aj ukazujú, kam sme sa posunuli a naopak, že kam ešte by sme sa mali posúvať. Jednak v súvislosti s tým, čo vlastne chce robiť, tak bolo veľmi pekné počuť nielen ten obsah tých priorít, ale vlastne aj takú veľkú zhodu na tých prioritách. Či už to bolo z poslanca Európskeho parlamentu, ľudí z Európskej komisie, alebo dokonca ľudí z členských štátov, ktorí sa vlastne hlásili k tomu, čo hovorí komisia, to nebýva úplne vždy zvykom. Čiže jedna z tých vecí aj z hľadiska nejakej komunikácie, to, čo našetla tá ostatná otázka, že priniesú to nejakým spôsobom ľuďom, tak je možno v istej aj takej nálade alebo emócii a jasnosti tých posolstiev. A dnes, tak ako pred rokom to bolo také z otázníkmi, tak tá zhoda nielen v Bruseli, ale mám pocit, že aj v viacerých členských štátoch v tomto je oveľa väčšia, pretože tie priority sú na stole, zhoda je jasná a tie priority sú aj relatívne komunikovateľné a aj tá komunikácia prebieha tak, že nie sú tam nejaké zásadné rozdielne posolstva. Čiže to je jeden tom, môj taký poznatok, že ono vďaka takým možno drobným veciam, ako je štýl komunikácie, sa dá spraviť veľmi veľa z pohľadu toho, ako ľudia tieto veci vnímajú. A koniec koncov vidno to aj v ostatných prieskumoch verejnej mienky vo vzťahu k Únii. Sice tie prieskumy idú z veľkého dna takej skepsy, ale každopádne zdá sa, že minimálne je tu väčšie pochopenie pre ten zmysel Európskej únie. Druhá časť tej debaty, to bola vlastne aj táto panelová diskusia, bola o tom, ako vlastne tieto veci robíme, alebo skôr nerobíme, a tam vidím väčší problém, pretože napĺňať tie domáce úlohy, to je niečo, čo evidentne nám až tak dobre nejde v tých detailoch, aj keď vidno tam posuny, vidno tam minimálne to, že vieme pomenovať tie problémy a že sú tu zhody tých záujmových skupín. Pravda, že nám tu chýbali politickí zástupcovia, snažili sme sa o to na poslednú chvíľu, jeden pán poslanec, ktorý to mal byť zo zdravotných dôvodov, naozaj nemohol prísť. A chýbali nám tu vlastne zástupcovia tej inštitúcie, ktorá povedzme aj v tej energetike o tých cenách naozaj rozhoduje a nie je nám úplne jasné akým spôsobom. A nie je to ľahké toto celé zmanažovať, dostať tých ľudí sem a ani úplne dostať tie posolstva, ktoré by sme možno chceli. Takže to je taká naozaj veľká úloha, ktorú ja vidím aj pre tú úniu v tom inštitucionálnom cykle, že ten výkop je dobrý, ale pokiaľ to nebude mať o pár rokov výsledky aj v takýchto drobných veciach, tak samozrejme celá tá nálada aj všetky tie posolstva a celý ten kapitál do toho vložený môže výsť na zmar. Takže z tohto hľadiska aj vidím aj ten budúci rok, pokiaľ budeme v týchto konferenciách pokračovať, ako niečo, kde by sme sa chceli sústrediť najmä na tú druhú časť, to znamená, ako sa tie veci úplne robia, lebo budeme rok potom vykopať tých priorít. Takže to už mi teraz napadá ako jedna z takých nosných vecí pre tú ďalšiu konferenciu a môžeme začať debatovať so zástupcami Európskej komisie, možno aj priamo s Liviou, že na čo sa pozrieť. Pretože nebude to len o Únii, ale myslím si, že to nosnou témou bude aj fungovanie Slovenska v Európskej únii ako krajiny, ktorá tej únii bude predsedať prvú polovicu budúceho roku. A tam máme opäť zatiaľ veľký deficit komunikácií, nielen tu doma o tých témach, ale aj v samotnom Bruseli, vo vzťahu k inštitúciám. A samozrejme, bude to niečo, čo sa nastaví možno trošku inak aj po parlamentných voľbách v marci budúci rok, ale je to hlavne vec, ktorá sa musí nastaviť už dovtedy. Jednoducho teraz, pokiaľ aj to predsedníctvo má byť úspešné. Takže to sú také moje poznámky k tomu samotnému obsahu. Ja sa chcem veľmi pekne poďakovať vám všetkým, že ste prišli. Chcem sa poďakovať aj trošku konkrétne jednak ministerstvu zahraničných vecí európskych záležitostí za to, že nám prepožičalo túto miestnosť a vlastne podporilo tú konferenciu, že tu bol aj pán minister. Chcem sa poďakovať nadácii Friedricha Eberta za to, že dlhodobo podporujú túto konferenciu. A chcem sa poďakovať zvlášť zástupeniu Európskej komisie za dlhodobú spoluprácu a zvlášť Livy za prípravu a aj tejto konferencie a za naozaj veľmi dobrú komunikáciu o tých témach a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Chcem poďakovať Euroaktivu.sk za mediálnu podporu, Zuzane za moderovanie, ale takisto Pavlovi Nikodemovi, Radovi Antalíkovi za to, že pomohli s propagáciou celého podujatia, že naozaj aj teraz je tu veľa ľudí a ráno to bolo plné.
a bolo tu aj plno médií. A v neposlednom rade, ale naozaj o to viac chcem poďakovať kolegyňam a kolegom z SFPA, pani Ivančíkovej, bez ktorej žiadne podujatie na SFPA sa neudie, ale aj kolegom Štefanovi Bakovi, Paťovi Kováčovi za to, že naozaj pomohli a dali dokopy aj vďaka nim sme dali dokopy toto podujatie. Takže vďaka ešte raz a na zdravie, dole vás čaká malé občerstvenie, čaša vína a teším sa na ďalšie podujatia na pôde SFPA. Dovidenia.